základnej škole na Pohraničnej ulici mali projektový deň, do ktorého sa zapojili žiaci všetkých ročníkov. V telocviči súťažili medzi sebou družstva komárňanských škôl a ich spolužiaci hlasno a značením tlieskali každému, komu sa podarilo získať cenné body pre svoju školu. Mali športovci svojimi výkonmi potvrdili, že sa radi hýbu a v telocviči sa cítia ako ryby vo vode. Na inom mieste sa tiež súťažilo. Tentokrát išlo o vedomosti z rôznych oblastí. Žiaci ich získali nielen na hodinách v škole, ale aj počas prípravy na vedomostné súťaže a olympiády. Toto sú zábery z dielne, ktorú majú v základnej škole na Pohraničnej ulici. Tam sa učia vytvárať vlastnými rukami napríklad hrnčiarske výrobky alebo batikovať textílie. Povedali nám, že ich to baví, pretože sa v škole dokážu naučiť niečo, čo nie je bežné, a takto premeniť hlinu alebo textil na niečo pekné a užitočné. Išlo o vedomostnú súťaž družstiev, ktorá preverila vedomosti žiakov, naučila ich spolupracovať v skupine a spoločnými silami nájsť správnu odpoveď. Zašli sme aj medzi prvákov základnej školy na Pohraničnej ulici. Od septembra urobili veľký krok. Naučili sa písať, čítať a počítať, čo je malý zázrak. Tak toto vyzeralo pred školou na Pohraničnej ulici. Na plote sa objavili veľké fotografie z histórie školy a starší žiaci i okolo idúci ju mohli spoznať. Projektový deň v tejto škole bol plný hravosti, nápadov a dobrej nálady.